Naozaj, nieraz práve v tých aj evaneliách počúvame o tom, ako Pán Ježiš postupuje pri výbere svojich apoštolov. Prichádza na horu a čo tam robí? Modlí sa. Modlí sa celú noc. A práve týmto nám poukazuje na to, že ako máme aj my postupovať niekedy pri riešení nejakých dôležitých tiež vecí alebo udalostí alebo situácií, s ktorými sa stretávame. Teda nejde ani tak o to, že do toho množstva, do tej kvantity modlitby, že koľko toho vymodlíš, ale čo do kvality. To je dôležité si uvedomiť, že tiež ako sa modlíš. Nech tá modlitba nie je len nejaká taká, že vokálna, aj to k tomu patrí, že vychádza to z úst, hej, tie slová, že ho počujeme, povedzme, aj ušami, hej, ale hlavne nech tam je to srdce. Teda nie je to množstvo, že musíš za každú cenu celú noc sa vymodliť, ale dôležité je, že ako sa modlíš. Častokrát, alebo možno nie často, ale bývajú aj rôzne také situácie, že ľudia sa tak nadstavia, že celú noc možno sú bdeli a modlia sa, dajú si nejaký taký záväzok, čo každá obeta prináša ovocie, čo je fajn. Niekedy, že aj za akú cenu to je. Niekedy som bol tiež svedkom, že prišli po celej noci, mali také spoločenstva, sa modlili aj dlhodobo a potom ráno prišli ešte na svätú omšu a odpadávali tam. A keď som si predstavil, že majú ešte aj povinnosti v rodine, matka, okolo detí, alebo otec, alebo nejaké bežné tie veci, tak sa človek niekedy pýtal, že aký je, či je ten efekt taký, ako by mal byť. A to človek nepodceňuje ani naozaj to množstvo tej modlitby, ale osobne si myslím, že dôležitá je práve tá kvalita tej modlitby, či tam máme srdce. A Boh je vždycky ten, ktorý chce človeku dobre, chce človeku tebe samému a chce, aby si to dobre konal aj tým ľuďom, ktorých máš okolo seba. Takže buďme na to vnímaví, že skôr ako by sme urobili nejaké veci, nejaké rozhodnutia, tak tých vecí majú byť v našom živote aj premodlené. Máme byť tak otvorení práve Božej milosti, kedy nám On častokrát hovorí do nášho života, ako máme konať. Nieraz práve prichádzate aj za nami kňazmi, že dáko, to nie je dobre, čo sa týka tej modlitby alebo toho duchovného života. A Boh na to odpovedá, netráp sa, neboj sa. Boli aj tí, ktorí boli najbližšie pri Pánu Ježišovi, apoštoli, a ako to bolo s nimi. Tiež nevždy s kým to išlo tak, ako bolo treba. Keď bolo treba, aby bdeli v tej Getsemanskej záhrade, povedzme, tak vieme, že tam aj pospáli. A tedy to bolo veľmi potrebné. A tak v našom živote tiež prichádzajú situácie, aké? No rôzne. Nespíme celé noci. Neviem, možno takto má taký spánok, obdivujem, že láhne, ale neraz ani oka nezažmuríme za celú noc a musíme nejakým spôsobom fungovať. A práve aj v tých situáciách je možno taký čas na to stretnutie s Pánom. Keď je už tma, snaží sa zaspať, asi radšej máš tmu v tej izbe, že možno príde ten spánok, tak nechceš otvárať, povedzme, to písmo alebo ten mobil, aby ti svietil do očí, ale si tak modlíš takej úprimnosti, možno aj tie modlitby, ktoré sú dané cirkvou, ktoré vieš na spameť, a sa modlíš aj v takej úprimnosti, že Pane Bože, daj mi silu, aby som zvládal možno tie a tie situácie, ukazuj nám tú správnu cestu, daj nám silu, aby sme mohli Pane Ježišu za Tebou kráčať. A Boh nás vždy v každom zápase podporuje. Neskôr rozhodneš tak, alebo onak. Niektoré tvoje rozhodnutia možno sa nebudú páčiť mnohým ľuďom, ktorých máš okolo seba. Možno ťa za to môžu odsúdiť, možno aj tí najbližší. A pamätaj, že práve aj v tých situáciách je pri tebe Boh. Aj v tých situáciách ti podáva pomocnú ruku a sprevádza ťa. A túži potom, aby si sa ho držal, aby si s ním kráčal po tej správnej ceste. Takže vidíme, že tiež s trápením sa tak borili aj v minulosti mnohí. A práve aj dnešní svätci, svätí Šimon a Júda, sú toho veľkým príkladom.
a snažili sa budovať Božie veci. Práve aj v tej farnosti, odkiaľ pochádzam ja, Liptovské Sliače, tam je ten starý kostolík, je práve zasvetený svätému Šimonovi a Júdovi, tak ako chlapec, keď som už chodil od detstva, aj ministroval, tak vždycky ten oltár to bol. Však keď prichádzaš pred oltár, keď si klakneš, tak pozeráš sa vlastne na to vyobrazenie. Je tam zobrazený Šimon a Júda a Šimon sa vyobrazuje práve s tou pílou, hej, takú dlhú pílu držal tak vedľa seba, hej, a Júda zase s takým kijakom. Tak podľa tej legendy aj nejakých správ práve tieto nástroje sú tými nástrojmi, ktorými boli umúčení. Šimonovi odpilovali tie údy a Júda práve tým kijakom, že bol ubitý. Iné zdroje zase hovoria práve o tom, že boli umúčení ukrižovanie, lebo vtedy práve to ukrižovanie bol taký najčastejší spôsob popravy tých ľudí. Nech už je to akokoľvek, vidíme, že obetovali najviac, čo mohli, že obetovali svoj život. A za čo? Za koho? Prečo? Obetovali ho aj za teba. Za to, aby tú vieru, ktorú my možno dneska tu máme a pokladáme ju za samozrejmosť, aby sme si to vážili. Nie vieru preto, že je viera, ale že je to o tom vzťahu k nášmu Pánovi. Práve preto, že skrze vieru máme možnosť získavať veľkú milosť a silu do toho každodenného života. Lebo tú silu do každodenného života, tú milosť potrebujeme. Nieraz je to aj o pekných veciach v živote, aj o radosti, a Boh chce, aby sme mali radosť. Ale nieraz je to aj o tom, aby sme ten kríž, ktorý prichádza do nášho života, práve s Božou pomocou niesli a niesli ostatočne. Amen.